Vo štvrtok 28. septembra sa konalo 5. riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva. Prišlo naň 15-19 poslancov. Poslanci na septembrovom zastupiteľstve schválili štvrtú zmenu rozpočtu, ktorou zvýšili základné imanie Mestskej obchodnej spoločnosti Technické služby Žiernad Hronom SRO, a to o sumu 200 000, ktorá pôjde z rozpočtu mesta. Dôvodom zvýšenia základného imania je rekonštrukcia futbalového štadióna, respektíve zmeny, ku ktorým došlo počas rekonštrukcie. Išlo napríklad o rekonštrukciu terasy, ktorou zatekala voda, sanáciu a spevnenie stupňov na hlavnej tribúne, dobudovanie nových požiarných schodísk, uzáverov, várovného systému či dobudovanie novej hromozvodovej sústavy. Poslanci ďalej schválili dve všeobecno záväzné nariadenia, jedno o podmienkach predaja výrobkov a poskytovanie služieb na trhových miestach a druhé, ktorým sa mení trhový poriadok pre mestskú tržnicu. Všeobecno záväzné nariadenia sa menili kvôli premiestneniu tržnice za Dom kultúry a platia od 1. januára 2018. Metodička školstva Adriana Giláňová vo svojej správe o výchovno-vzdelávacej činnosti za uplynulý školský rok informovala, že v tomto roku školy v pôsobnosti mesta Žiernad Hronom navštevuje spolu 1366 žiakov. V minulom roku to bolo 1348 a predpokladá sa, že v budúcom roku to bude viac ako 1400 žiakov. Počas štvrtkového mestského zastupiteľstva informoval primátor mesta Peter Antal aj o tom, že v priestoroch Mestského kultúrneho centra vznikne infocentrum, ktoré bude slúžiť nielen turistom, ale aj domácim návštevníkom, ktorí si tu budú môcť kúpiť upomienkové predmety mesta Žiernad Hronom. Turisti tu nájdu potrebné informácie o meste, mapy mesta a okolia, informácie o cestovných poriadkoch či o aktuálnych podujatiach.